Takže čus týpci. Ja vás vítam u dnešného videa a dneska tu urobím Dedinčan versus Zombie Challenge. Bude to vlastne o tom, že zombíci budú naháňať dedinčanov, hej. Budú tu rôzne minihry a ja som teda zvedavý, kto z nich vyhrá, koľko z nich vyhrá. Takže tu máme prvú minihru a ja si ich tu rovno naspawnujem. Keď myslím, že ich už je celkom dosť. A ja si tu dám 5 z nich, si pomenujem a tí podľa mňa, že to bude môj tip na výhru. Tuto vlastne dedinčania budú musieť ísť do dverí, skôr ako ich chytia zombíci. Ak uvidím zombíka, ktorý už stojí pri dverách, no tak zatvorím dvere. Ak už budú zatvorené úplne všetky dvere, tak tí dedinčania, ktorí nie sú vlastne v žiadnych dveriach, tak tí prehrajú. Ja ich už pustím a naspawnujem tu 10 zombíkov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, môžete ísť. Už tu nie je moc dverí otvorených. Nie. Nie. Nie, zombík, čo tam robíš? Haló, no dedinčania. Vyzerá, že to už bude asi všetko. Čo znamená, že tu dám ešte asi 5 zombíkov. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, už zatváram všetky dvere. Tí, čo sú teraz vonku, budú mať smolk. A tohto mám jak spočítať, a nie vnútri alebo vonku? Vnútri, ok. Portneme ich rovno na druhú minihru. Tak ja ich pustím, spawnem 15 zombíkov. Toto nazývam tak šialený most, pretože ak je tu veľa dedinčanov, tak všetci padajú odtiaľ. Hej, táto druhá minihra je vlastne, že tu je void s mostami. Lebo radšej tých zombíkov budem zabíjať, ak budú blízko dverí, pretože niekedy to nestihnem zatvoriť. Práve tu ide masa zombíkov. Aj dedinčanských. Výherca. Tu je, keď dosť veľa ich žije. Oni sú ešte aj tu. Dám im posledných 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, pozrieme sa, koľko ich prežilo. Myslím, že dosť málo. Je tu výherca. Ok. Teraz táto hra bude o tom, že dám noc a dedinčania pôjdu do nejakých postelí. Vyberiem si farbu, ktorá prežije. Takže prežije modrá. Dobre, dám noc. A tí, čo pôjdu do modrej, tak prežijú. O, výherca je v modrej. Vyzerá, že žije v modrej. Už všetci ležia? Áno. Jediný jeden prežil. A to môj tip. Čo je dosť dobré. Takže super, môj tip vyhral, vidíte, výherca. Dajte like, odber